Stále viac našich čitateľov ma vyzýva, aby som vysvetlil správanie sa Ruska v situácii v súvislosti s vojnou v Líbie. Takže niekoľko poznámok k tomu. Tá hlavná, Rusko hrá svoju hru, podľa mňa nehrajú zle. Lebo podľa toho, čo vieme, Arábi, celý arabský svet v podstate sympatizuje správaniu sa Ruska a si uvedomuje, že Rusko nehrá proti ním. Vnímá Rusko ako potenciálneho spojenca, tak ako to bolo po dlhé desaťročie. Takže Rusko sa snaží udržať s arabským svetom partnerský vzťah aj s každou tou krajinou vrátane Líbie. Prečo Rusko nevetovalo rezolúciu Organizácie spojených národov? No, z jednoduchého dôvodu, ten istý dôvod, prečo to nerobila ani Čína, ani Nemecko, ani Brazília, ani India. Tak, ako to bolo prezentované, že Kaddafi začal vraždiť civilné obyvateľstvo, tak povedať, že nie, že my nedovolíme zastaviť Kaddafiho, lebo tá rezolúcia bola o tom, že chceme zastaviť Kaddafiho. Zdôrazním, ona nebola o bombardovaní. Ona bola o bezletovej zóne, síce ja som to povedal otvorene v televízii, že to je vojna. Tá bezletová zóna je vojna, o tom hovoril Klaus a tak ďalej. To je iný názov pre vojnu, všetci si to uvedomili, ale zase predsa len Organizácia spojených národov neprijala rezolúciu, že ideme bombardovať Líbiu. A vetovať takúto rezolúciu nemohla žiadna veľmoc, takže preto sa zdržali tí, čo nechceli sa k tomu pripojiť. Ale okamžite po začiatku bombardovaní aj Rusko, aj Čína vyslovili v dosť ostrej forme nesúhlas s bombardovaním, čo si myslím, že aj zodpovedalo tomu plánu. Dávajú ako, čo Rusko sleduje v tejto situácii, aké sú výhody. Tu dosť píšu o tom, že tie ceny ropy stupnú a Rusko má z toho výhodu. No okamže tu nejakú krátku dobu výhodu má. Ale z toho celkového plánu, čo som popísal, že Američania ovládnu celú arabskú ropu, Rusko nemôže mať žiadne výhody. Toto akože nikto nemôže mať, okrem Spojených štátov. To je taká slučka pre celý svet, by som povedal, lebo svet je o rope momentálne, svet je, peniaze sú o rope. Dolar nie, náhodou existuje už 10 ročie výraz nefty dolar, ropný dolar. Cena dolára, a dolár je jediná s dôrazným svetová mena. Momentálne je to všetko, všetky ďalšie meny sú viazané na dolár. Takže o toto Rusko určite záujem nemá. Rusko sa snaží, lebo treba si uvedomiť jednu vec, že v Rusku existuje veľmi mocná škola arabistov, by som povedal. Stačí povedať, že akademik Primakov, čo svojho času bol premiérom, bol riaditeľom ruskej rozviedky nejakú dobu už po tej slavnej revolúcii roku 1991, je významný arabista, ktorý má dlhodobé akože osobné vzťahy so všetkými lídrami arabských krajín. V Rusku je škola, tam sú kadre a oni akože Rusi, čitajú, aj ruské vedenie čitajú tú situáciu v arabských krajinách úplne inak. Ja by som povedal, že Európa nemá šancu to tak čítať, ako čitajú to v Rusku, lebo nemá také väzby a tak ďalej. Takže Rusko sa snaží udržať v podstate nejaký vzťah aj s tým, čo príde v Líbii po Kaddafi, povedzme, hej, lebo si uvedomuje strategický význam Líbie ako takej. Tu chcem citovať Žirinovského, ktorého sme preložili veľmi, veľmi kvalitný článok. Nie článok, to je jeho rozhovor o scenári 3. svetovej vojny, kde on celkom presne
a Trefnje govori o strategickom význame Libiji. On je obrovský. A Rusko sa snaží v tejto svojej hre ako si nechať akési možnosti ďalšej hry aj s Líbiou, aj s tým, čo bude po Kaddáfim, aj s tým, s celým arabským svetom tým pádom, lebo Kaddáfi momentálne je hrdina arabského svetu. A nie je náhoda, že Putin de facto zopakoval to, čo povedal Kaddáfi o tej križáckej výprave, a môžete mi veriť, že to okamžite rezonuje celým arabským svetom, že to vnímajú ako konkrétnu podporu Ruska, ako sľub podpory a tak ďalej a tak ďalej. Západné médiá, aj ruské liberálne médiá sa snažili akýmsi spôsobom prezentovať, že medzi Medvedevom a Putinom je roztržka, že ten tandem sa rozpádol, lebo Putin povedal jedno o Líbii, to odsúdil, a Medvedev povedal niečo iné. Ja by som tomu nedával takú vážnosť, si myslím, že nie je to o tom. Včera to Putin veľmi pekne vyvratil jednou vetou v ruštine, to znie: my blízki ľudí. Povedal akože Putin o tom s Medvedevom, povedal, že Medvedev má pravdu, že je prezident, že on určuje zahraničnú politiku Ruska a tak ďalej, a že on iba vyslovil názor. No, je to, dá sa to aj tak vysvetliť, ale samozrejme, že ten názor Putina rezonoval v celom svete, a to, čo vyslovil Medvedev, že tá rezolúcia, ako, že Rusko uvedomilo, podporilo tú rezolúciu a tak ďalej, tak to bola oveľa, oveľa slabšia správa. Takže nemyslím si, že kvôli tejto veci to, čo mu hovoria tandem v Rusku, alebo diumvirát, vymyslili takéto slovo, že to sa rozpadne a že s tým niečo bude. Sice situácia v Rusku sa vyvíja, budú tam voľby, sa zosilňuje zápas o moc, ale to nie je zápas o to Líbii, to je zápas tých zoskupiní veľkých, povedzme, oligarchických, ktoré sa grupujú okolo tých lídrov a tak ďalej, takže to je o niečom inom. No, chcem vyzvať našich čitateľov, ktorí to prežívajú tak, že Rusko zradilo Kaddáfiho, trošku širšie na to pozrieť, lebo Kaddáfi je veľmi špecifická postava. A keď to dávajú do jedného, že Rusko zradilo aj Srbov, aj Kaddáfiho a tak ďalej, môžeme to tak interpretovať, ale to dosť málo vysvetľuje, lebo ja to tiež poviem veľmi otvorene, že áno, že Rusko, som sa hanbil, aj hanbím sa za to, že Rusko nepostavilo sa za Srbov v roku 89. Ako, no, postavilo sa, ale nemohlo, ale na to poviem ďalej. A malo Rusko možnosť to ovplyvniť reálne, bo bola to hra, v ktorej Rusko mohlo niečo spraviť. Otázka je skôr nie. Skôr nie, keď nejdem dlhšie, akože nie, že skôr nie. Nie, Rusko ovplyvniť to nemohlo. Mohlo robiť gesta, ale tá síla bola na strane Západu v tomto, na jednej strane, na druhej strane aj samotné Srby, ako sa ukázal ďalší vývoj, oni až tak ako nie. No tiež v Srbsku je veľmi silný ten prozápadný smer, tá prozápadná elita je tam odchovaná, takže ani zo strany samotného Srbska to nebolo také jednoznačné. Alebo Jugoslávie ešte vtedy. Takže keď to budeme brať tak moralisticky, že to, čo dosť by som povedal, neadekvátne vnímajú niektoré naše čitatelia, že ak by Rusko vetovalo rezolúciu, tak by tá vojna nebola. Ak by Rusko vetovalo rezolúciu, vojna by bola aj tak, ale na Rusko by stratilo na tom, že by kričali, aha, že oni podporujú proste vraždenie diktátorov a tak ďalej, to veto by nič neriešilo. Takže skúsme to vidieť v širších súvislostiach. To isté sa týka takej mienky
Часті наших читателів вже русско є в завозі Сполучених Штатів, вже є рядіни Сполучених Штатів і так далі. О тому будемо говорити в'яц. Вплив Сполучених Штатів на часть русської еліти є неспохибнітельний, а обровський. То є правда. Наконець, вислідком того, хто впливу, зникла та перестройка. Вислідком перестройки маємо ту свободу, а демократію, конкретно ту на Словенську, там вплив не вельми попри. Але же є то таке фатальне, а же русської рядіни Америку, так то určitě не є. А треба си увідомити одну віць, що в Русську є чоловік, який має реальну моц. Ten sa volá Vladimír Putin. Keď ja položím otázku, kto má reálnu moc v Číne, asi odpoveď bude Deng Xiaoping, síce málo o tom viem, ale si myslím, že má. A tu ja sa pozastavím, lebo s otázkou, kto má reálnu moc v Spojených štátoch. Hej, lebo Putin to nie je iba konkrétny človek, je to nastroj dejiny, istý aparát, istý pojem, istý vektor. А он ма моц. Ма Обама в Сполучених Штатах моц? Риторична отазка. Určitě нема. Чо є за Обамов, хто є за Обамов, хто му пише, ако маса погнуть, аку кравату сіда, не веме. Хто з європейських лідерів ма реальну моц? Асі ніхто. Кід то з'єднодушим. А так ідемо рад-радом, так же... Chcem povedať jedno, že ten svet peniazy, svet obchodu veľmi zvláštneho, hej, v ktorom ten najprifikanejší, najrozvinutejší v tom obchode vždy oklame toho slabšieho, on nebude to vždy, predsa len svet ľudí bol o moci. A v tých kategóriách moci Rusko je stále krajina, ktorá poznačuje moc. Rusko vyvíja ďalšie zbranie, prezbrojujú armádu, a to nie sú iba slova, to sú reálne veci, o ktorých môžu kričať, že je, nie je a tak ďalej, ale je to jednoducho tak. A tá vízia, že všade sedia ľudia, čo sú riadené Spojené štátmi, je celý svet je tým riadený, ona viac menej je produktom propagandy Spojených štátov. Oni by to tak chceli. Oni to tak chcú prezentovať, že áno, všade máme svojich ľudí, áno, dobre, treba sa uvoľniť a nič nerobiť. Ale nie je to tak, nikdy to tak nebolo, nikdy to tak ani nebude. Všetky impérie stroskotali na tej predstave, že ovládnu svet. A treba povedať ešte jednu vec. Rusko so záujmom pozerá, ako Spojené štáty sa zhostia ďalej úlohy akože zasahu svetového policajta v tejto situácii, lebo Spojené štáty už sa trhajú na časti medzi Afganistánom, Irákom a teraz im pribudla Líbia. Takže z tohto hľadiska postavenie pozície Ruska, by som povedal, je celkom zaujímavé, lebo oni analyzujú a chápu, že dobre pribudne Líbia, potom pribudne Sýria, potom pribudne Egypt, potom pribudne Irán. No a to celé zvládnu Spojené štáty? Nie iba Rusko, si myslím, že veľa tých hráčov je iba niekoľko, ale každý ten veľký hráč v medzinárodnej politike kladne si túto otázku. Dobre, keď oni si to uvarili, toto tiež je jedna z téz ruských analytikov, že dobre, Obama si uvaril istú kašu, ďalšiu. Konkrétne v Líbii, lebo plán ovládnuť arabskú ropu je veľkolepý. Plán, aby vybuchla ďalšia vojna, svetová vojna na Blízkom východe, zapojiť Európu, Rusku, Čínu. Všetci sú mŕtvi, Spojené štáty sú živé a kvitnú. Hej. Veľkolepý plán. No hej, ale tých plánov každý má viac. A v tejto podobe určite sa nenaplní a my sme svedkami toho, že v týchto dňoch už začínajú cúvať Američania už vo vnútri Spojených štátov na Obamu začínajú tlačiť, lebo tam tiež tá americká elita nie je jednotná, ona predstavuje rôzne smery, rôzne záujmy a tak ďalej.